Seriózne, ešte stále veríš, že ti štát na dôchodku naservíruje pohodlie, palmu na balkóne a raňajky do postele? Zobuď sa, legendárny sen o štátnom dôchodku sa mení na nočnú moru. Štát už teraz nevie, kam z konope. Už teraz sa špekuluje, ako dôchodky osekať, zredukovať, zoptimalizovať, čo je krásne slovo znamenajúce dať ti veľké nič. Analýzy bijú na poplach. Mladých ubúda, starých pribúda, systém krachuje. A ty sa spoliehaš na čo? Na zázrak? Veď o pár rokov nebude z čoho platiť ani na čaj v domove dôchodcov. Nie to ešte na nejaký dôchodok. Realita? Ak sa nevschopíš dnes, zajtra budeš žobrať. Nie obrazne, doslova. Spoliehaš sa na štát? Gratulujem, si ako ten chalan, čo skočil cez palubu a čakal, že ho zachráni žralok. Takže čo robiť? Investuj. Spor. Rozumne ulož peniaze tam, kde sa to oplatí. A nie, v banke to nebude. Úrok tam neporazí ani infláciu. Nie to ešte tvoje nádeje na pasívny príjem. Najlepšie, čo môžeš spraviť. Nehnuteľnosti. Stabilné, rastú na hodnote. Niekto ti ešte aj platí nájomné. Bingo. A vieš, čo je najlepšie? Ty žiadnu nehnuteľnosť ani nepotrebuješ vlastniť. Chceš vedieť viac? Klikni na odkaz v popise alebo komentári. Ale rýchlo, kým ti dôchodkový vlak úplne neujde.